Je tu piatok, sú tu ďalšie kryptora nejaký posledné. V tomto týždni opäť sa pozrieme na pár zaujímavých správ, ktoré prišli za posledných 24 hodín. Vitajte, moje meno je Martina. Ak sa vám tento kontent páči, díky za like, díky za odber, prinášam ho. Prakticky každý pracovný deň, aby ste boli stále v obraze čo nové vo svete. Kryptom je samozrejme na čele s Bitcoinom. Bitcoin stojí aktuálne 34 200 dolárov, keď to zaokrúhlim za posledný deň je v mínuse 1%. Po tom predošlom raste asi sa netreba diviť, že teraz sme v nejakom období, kedy to ide zase opäť trochu do strany, aby sa ten trh rozhodol či ďalej. A rozhodne ten trh očakáva aj ďalšie dôležité informácie obzvlášť pokiaľ ide o spotové ETF na Bitcoin. Aj dnes o tom, čo si poviem. Ethereum za rovnaký čas, teda 24 hodín, kleslo 0,8%, ale teda žiadne výrazné pohyby, pokiaľ ide o najsledovanejšie kryptomeny, sme za posledných 24 hodín nevideli. Dnes to bude zrejme opäť o rýchlejšie, ale povieme si niekoľko zaujímavých mavých správ, ktoré sa objavili za posledných 24 hodín. Začal by som tým, čo odkomunikovala JP Morgan, najväčšia americká banka. Tá, alebo teda minimálne jej CEO Jamie Diamond je kritik Bitcoinu a le, ale samotná tá banka vyzerá to tak, že tú Bitcoinovú tému vníma možno trochu inými očami ako samotný šéf tejto inštitúcie. Hlavný, alebo teda jeden z popredných analytikov JP Morgan, Nikolas, pani Girdzoglu, totiž na... Twittery, alebo teda tá jeho informácia, alebo to jeho tvrdenie bolo zdieľané aj cez sociálnu sieť Twitter, respektíve X, uh, varoval predtým, tým, že ak sa SEC, teda Americká komisia pre komoditné, pardon, Americká komisia pre cenné papiere a burzu rozhodne zamietnú spotové Bitcoin ETF a nepovolí žiadu zo súčasných žiadostí, pravdepodobne bude čeliť ďalším žalobám, uh, a to zo strany žiadateľov o spotové Bitcoin ETF tých súčasných, uh, kde radíme teda BlackRock, Fidelity, Invesco, ARK, 21 Shares a tak ďalej a tak ďalej. Uh, ten uh, pán uh, Girdzoglu uh, konkrétne uviedol, akékoľvek zamietnutie môže viesť k ďalším žalobám voči SEC, čo bude znamenáť ďalšie problémy pre túto agentúru. Myslíme si, že nový súd v prípade spotového Bitcoin ETF nie je niečo, čo mu by chcela SEC opäť uh, čeliť potom, ako SEC už niekoľko súdnych sporov v súvislosti s nami tento rok uh, prehrala vrátanie súdu z Grayscale, ktorý sa týkal práve toho, že Grayscale podľa Sudu z neopravnených dôvodov bolo zamietnuté zameniť Grayscale Bitcoin Trust investičný produkt na spotové Bitcoin ETF. JP Morgan zároveň uviedla, že očakáva schválenie spotového Bitcoin ETF v najbližších mesiacoch. Najnovšie sa objavila správa, podľa ktorého JP Morgan očakáva schválenie spotového Bitcoin ETF do 10. januára a to práve sedí s tým datumom pre finálny verdikt SEC pre žiadosť ARK a 21 shares. 10. január to je posledný deň, dokedy musia povedať ano alebo nie, nemôžu to už odložiť. To zná. Znamená v skratke, že... Um to rozhodnutie pravdepodobne príde teda v úvode januára alebo možno ešte koncom tohto roka, ale zároveň, že EZC podľa mnohých analytikov zároveň sa vyjadria aj k tým všetkým ostatným žiadostiam, ku ktorým sú tie deadliny potom v tých nasledujúcich týždňoch. Pretože ak by sa aj rozhodla pre schválenie spotového ETF, aby nebola za to obviňovaná, tak schválí určite viac, viac žiadostí a neschválí len jednu iba vďaka tomu, že ten ARK podal tú žiadosť o pár týždňov uh, skôr. Uh, takže JP Morgan očakáva schválenie ETF, varuje pred tým, aby EZC nezamietala a zároveň JP Morgan odkomunikoval aj takú informáciu, že podľa ich zdrojov a ich analýz do Bitcoinu aktuálne neprúdia už iba retailové peniaze, ale po novom už opäť aj peniaze inštitucionálne. No a ešte sa objavila jedna správa v súvislosti s ETF. Gary Gensler, šéf Americkej komisie pre cenné papiera burzu, teda tej komisie, ktorá rozhodne o tom etf povedal, že aktuálne študujú detálne 8 z 10 žiadostí o spotvej. ETF. To tiež asi niečo naznačuje v tom pozitívnom kontexte. Nepovedal, či budú zamietnuté alebo schválené, ale že študujú 8 z 10 žiadostí. Téma Bitcoin ETF je podľa všetkého tým hlavným katalizátorom rastu ceny Bitcoinu nad 35 tisíc dolarov pred pár dňami a vďaka tomu aj aktuálne Bitcoin blízko najvyšších úrovní od maja minulého roku. Dominancia Bitcoinu na kryptomenovom trhu medzi tým stále rasti, aktuálne je už na úrovni okolo 54%, to znamená, že okolo 54% celého trhu je práve v Bitcoine, pokiaľ ide o tú trhovú kapitalizáciu všetkých kryptomien. Dokopy je to najvyššia úroveň, respektíve najvyšší podiel za posledných 30 mesiacov. Zároveň rastie aj Bitcoinový hash rate, čiže celková vypočtová sila vynaložená na ťažbu Bitcoinu je stále bližšie, respektíve stále vytvára nové a nové historické maxima, Aktu, aktuálne okolo úrovne 435 terahešov za sekundu je to blízko doteraz vytvorených maxim. Len tak pre ilustráciu, hash rate bol takto pred rokom na úrovni 230 TH teraz je to 435 terahešov. Show. a to stále uh, nie každý si dovolí povedať, že sme v bulrane, stále mnohí si myslia, že stále sme v bear markete. napriek tomu ten hash rate za rok spravil takmer dvojnásobok, to je, to je neuveriteľné a toto sa v minulosti nedialo. Okrem toho dôvodu roka posilňuje nielen Bitcoin, ktorý spravil tak vyše dvojnásobok rastu, ale napríklad aj akcie ťažerov Bitcoinu, príkladom je Marathon Digital Holdings, najväčší bitcoinový ťažer spomedzi verejne obchodovaných firiem. Jeho akcie stúpli o 164%, akcie Microstrategy, najväčšieho držiteľa Bitcoin, vojnou spomedzi verejne obchodovaných firiem stúpli od úvodu roka o 185%. Veľký záujem o Bitcoin je vo Veľkej Británii, aspoň to naznačuje Google Trends, to je vlastne platforma od Google, kde si môžete pozrieť, aké sú trendy vyhľadávania nejakých kľúčových slov a keď tam dáte pojem buy bitcoin alebo kombináciu týchto dvoch slov, tak keď sa pozriete do Veľkej Británie, tak tam vidíte týždenný nárast o vyše 800%, čo teda naznačuje, že veľa Britov hľada informácie o tom, ako si kúpiť bitcoin. Uh, napríklad v Spojených štátoch o 250% vyletelo vyhľadávanie kombinácie slov should I buy bitcoin now alebo o 3100% kombinácia slov ako kúpiť bitcoin. Bitcoin cez Fidelity, čo je jeden z najväčších spracovských gigantov nielen v Spojených štátov, ale aj na svete. Pokiaľ ide o samotný trend vyhľadávania slova Bitcoin, ten je aktuálne na 62 bodov zosto za posledný rok, čiže vyhľadávanie Bitcoinu zatiaľ konkrétne tohto kľúčového slova nie je ani na maximách za posledných 12 mesiacov. Té maxima boli koncom decembra, keď sa bavíme o posledných 12 mesiacoch, čiže takmer pred rokom... Ťažko Určite, keď budeme v Bulorane, myslím si, že to vytvorí nové maxima, ale uh, aj uh, to, že ten trend konkrétne u toho slova Bitcoin až taký veľký vyhľada, vo vyhľadávaní nie je, môže súvisieť s tým, že mnoho ľudí už jednoducho uh, Bitcoin pozná, je to možno o čosi odlišnejšie než napríklad z rokom 2017, kedy naozaj mnoho ľudí prvýkrát počulo Bitcoin, tak tam napísali len Bitcoin. Teraz možno už vyhľadávajú, kde kúpiť Bitcoin a niečo na ten spôsob, ale nechcem za stúnak tvrdiť, že uh, to jednoznačne tak bude, to je skôr taká nejaká myšlienka alebo taký um, názor možno aj vy povedzte v komentároch, či si myslíte, že niečo na tom by mohlo byť. Cynthia Lumisová, ktorú asi známe poznáte ako mm, politika, amerického politika, zákonodarkyňu, senátorku, ktorá je známa ako fanušička Bitcoinu, tentokrát Zdvihla varovný prst najmä pred centralizovanými spoločnosťami Binance a Tether. Binance, najväčšia kryptoburza na svete a Tether, emitent najväčšieho stablecoinu na svete USDT. Vyzvala ministerstvo spravodlivosti USA, aby pokročili vo vyšetrovaní Binance aj Tetheru a to v súvislosti s tým, že či neprispievajú k financovaniu terorizmu, respektíve financovaniu palestinského Hamasu, pokiaľ ide o útoky na Izrael. Na Twitteri tiež uviedla, že keď ide o nelegálnu činnosť, kryptomeny nie sú nepriateľ zly a ktorí sú nepriateľ inak povedané. Tvrdí, že teda kryptomeny nemajú povahu niečoho, čo e, možno znači za zlé alebo dobré, je to proste len technológia, ale tá sa dá využívať na dobré a aj zlé veci. No a preto volá potom, aby ministerstvo spravodlivosti viac zaostrilo na Tether a Binance, či nejakým spôsobom neprispievajú práve k tomu financovaniu e, tých útokov e, alebo nákupu zbraní a tak ďalej pomocou kryptomien. Bitmain, najväčší výrobca hardveru pre ťažbu bitcoinu, predstavil na Twitteri nový Entminer T21 model vzduchom chladeného zariadenia na ťažbu bitcoinu, ktorý dokáže odolať okolitým teplotám až do výšky 45C. Podľa hovorcu Bitmain sa očakáva, že zariadenie sa začne dodávať zákazníkom v januári budúceho roka. Vzduchom chladené zariadenie poskytuje vypočtový výkon 190 terahešov za sekundu a pomer energetickej účinnosti 19 joules za teraheš, čo je zaujímavá informácia najmä pre tých, ktorí sa špecializujú na ťažbu bitcoinu. Predstavili aj nejaký program, ktorý ktorý umožňuje um, vlastne nejakú ochranu, price protection pri nákupe týchto zariadení v prípade napríklad, že by cena Bitcoinu klesla. Ďalšia zaujímavá správa súvisí s JP Morgan, o nej sme už dneska hovorili, ale toto sa skôr týka, ani tým nechcem povedať, že nového sveta, ale skôr takého institucionálneho kryptomenového sveta. JP Morgan už pred pár rokmi vydala vlastný token JPM Coin, ktorý funguje na ich vlastnom blockchaine, je to centralizované, ale JP Morgan tvrdí, že im to uľahčuje rôzne medzinárodné transakcie, znižuje to transakčné poplatky atď. a tak ďalej. A uviedli, že teraz v súčasnosti už denne vysporiedávajú cez tu ich, nazvime to kryptomenu, transakcie v hodnote 1 miliardy dolárov a taký z... Uh, Kapolos, inak JP Morgan má týchto grekov tam asi viac, respektíve minimálne s tými greckými menami a ťažko sa to číta, vysvetlil, že JPM Coin rieši tri hlavné nedostatky súčasných platobných systémov, ktorými sú rýchlosť platieb, najmä cez hraničných transakcií, oddelený pohyb peňazí a informácií, ktorý stiažuje sledovanie alebo zosúľadovanie transakcií a zameniteľnosť peňazí. A tiež sa špekuluje o tom, že JP Morgan vydá vlastnú aj verziu malou obchodnú tohto JPM Coinu, ktorý by zrejme teda mohol fungovať ako nejaký stablecoin alebo konkurencia pre stablecoin ako je USDT a tak ďalej, ale asi teda viac v rámci uh, tej uh, jurisdikcie, ako si to predstavujú americké uh, regulačné orgány a mohlo by to byť v podstate nejaká taká banková konkurencia pre uh, CBDC, čiže digitálnu verziu amerického dolára v režii Fedu, ak teda vznikne a, a asi ona vznikne len je otázkou to kedy. No a na záver, máme tu piatok, poďme si ešte možno trošku zlepšiť náladu takými tými predpovediami, podobne ako to včera to bolo, hlavne o tom, um, populárny trhový analytik Jason P. Pizino na Twitteri upozornil respektíve on to vydal aj vlastne tento názor skres svoj YouTube kanál, že Bitcoin pravdepodobne vytvorí v dohľadnej dobe opäť nejaké nové, tie lokálne maxima, najbližšiu zastavku videokolou okolo úrovne 42 tisíc dolárov a upozornil hlavne tých, ktorí čakajú na lacné nákupy na nižších úrovniach, aby, aby, aby to neľutovali, povedal, že je to hra hlúpakov, ktorá bohužiaľ nazýva hlúpe, ktorú bohužiaľ nazýva hlúpe peniaze. Dúfam, že nie ste súčasťou týchto hlúpých peniazí. Inak povedané, ak čakáte, že Bitcoin ešte klesne na nejakých 16 000 dolárov, minimálne podľa jeho názoru sa toho nedočkáte a potom budete nutený Bitcoin kupovať drahšie. Prosím vás, nevnímajte to ako nejakú investičnú radu z mojej, strany, ale ja teraz citujem to, čo on tvrdí. Fakt neviem, že či Bitcoin ešte má šancu klesnúť na také nižšie úrovne. Myslím si, že tie fundamenty v posledných dňoch hrajú dosť v prospech toho, že by Bitcoin mohol ísť je hlavne to ETF a blížiaci sa halving. Na druhú stranu pozrite si dnešnú rubriku trhy, dnes uvidíte, že tie trhy akciové dostávajú v Spojených štátoch poriadne zabrať. A neviem, neviem naozaj, ako sa zachová Bitcoin, ak by náhodou došlo k potenciálnemu vytvoreniu nových mínim na amerických akciových trhoch a či by bitcoinový sentiment prebilo to ETF-ko a halving a Bitcoin by rastol popri tom, ako by trhy dostávali extrémne zabrať. To fakt, fakt netuším. Čiže toto je taká vec, ktorá ma udržuje v nejakej neistote a nedokážem na základe toho ja jednoznačne povedať, OK, je toto bull run, lebo myslím si, že predsa len, keď sa pozrieme historicky na graf Bitcoinu, keď sa niečo nepekné dialo na tých globálnych trhoch, na amerických trhoch, obzvlášť tak ten Bitcoin, bol na to tiež citlivý. Stačí si pripomenúť marec 2020, obrovský prepad Bitcoinu, keď vypukol COVID-19 a prepadli sa akciové trhy do bear marketu. Poďme ešte k poslednú sprave teraz CEO Bitwise SS Management Matt Hogan si myslí, že v prvých 5 rokoch naprúdi do Bitcoinu 50 miliard dolárov cez spotové Bitcoin ETF. V prvom roku to odhaduje na 5 miliard. Včera som hovoril, že Galaxy Research odhaduje, že okolo 14 miliard prvý rok naprúdi do Bitcoin ETF. On to vidí na nejakých 5 miliard. Vypočítal to na základe nejakých ich analýz predchádzajúcich ETF a aj tých najúspešnejších. Myslí si, že to ETF na Bitcoin bude úspešné. A v nasledujúcich troch rokoch očakáva, že by sa to mohol mohlo vyšplhať, pardon, 5 rokov očakáva, že by sa to mohlo vyšplhať na 50 miliard amerických dolárov. E, tiež tu konštatujem, môžete si to prečítať v článku na kryptonominkieske, že sa veľmi ťažko dá vypočítať na základe toho, aký by to malo vplyv na cenu bitcoinu, lebo e, to neznamená, že kapitalizácia bitcoinu by stúpla o 50 miliard, keď sa do toho naleje 50 miliard, to nefunguje tak proste niekedy aj 1 milión dolárov, keď je nízka likvidita, e, môže prispieť k tomu, že tá cena bitcoinu sa pohne o nejakú časť toho percenta, keď si predstavíte 50 miliard, tak ono by to samozrejme mohlo vystrediť výrazne hore. Um, ale ako, do akej miery extrémne ťažko predvydateľné, ovplyvňuje vplyvňuje to naozaj tá likvidita na tom trhu, to, koľko ľudí nepredáva a tak ďalej, Nedá, nedá sa, nedá sa to proste odhadnúť, ale pravdepodobne by to teda na, na tú cenu mohlo mať veľmi pozitívny vplyv. Toľko na záver dnešných a aj tohto týždňových kryptoráňajok. Pozývam vás zároveň v nedelu večer na live stream. Opäť si zhrnieme, čo nové na globálnych trhoch a čo nové vo svete kryptomien. V nedelu začnem najprv globálnymi trhmi, lebo mojim hostom bude analytik XTB Marek Nemky. Zhrnieme kvartálne výsledky verejne obchodovaných firiem, to, čo sa deje na tých globálnych trhoch, na amerických akciách prečo teraz tak oslabujú, čo znamenajú čerstvé data o HDP pre Americkú centrálnu banku, či ešte bude zvyšovať sázby alebo nie. Toto všetko zhrnieme, ono to bude dôležité aj pre ten Bitcoin, ako som to dneska vravil. A potom sa dostanem aj k správam zo sveta kryptomien na čele s Bitcoinom. Čiže v nedelu večera 8. všetkých vás pozývam rovnako ako počas predchádzajúcich streamov. Verím, že si nájdete čas. No a ja idem rovno natočiť aj rubriku Trhy dnes, ktorej sa tiež dneska dočkáte o pár hodín neskôr. Ahojte a pekný víkend.